Takže čaute ľudia, máme tu part, neviem koľka Part tých. 4. Či 5, neviem. Nie, 4. Takže sme na istom mieste, robíme ochutnávku. Máme tu parenicu, ale údenú. Máme tu tieto tyčinky, dieva, ale už sme to otvorili. No a ja mám kde? Ja mám asi tu. Už sme to otvorili, hej, Aj takže... A A potom máme tu tiež košický med, ale odkúsli si to naši bratia, prosím pekne. To je asi tvoje, nie? Nie, toto je tvoje. To som dala hore. Aha, to nevadí. Odkúsli si to naši bratia, ale... Takže poďme My mu to dať poďme ten ochutnať. košický med. Čink, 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 čink. Je to výborné. Viete ľudia, keď sme ochutnávali včera, No, ideme to je na ten, druhej. ale väčší. No tak ako druhé tu je Deva. deli. Deva. No, čo je na to? Čink. Nemáš takú, už takú tvrdšiu, ale niečo to roztopilo. Dávam tomu 5 z 10. No tak, A naposledy parenicu. Počkajte, najprv si to otvoríme. Takže No. sme to otvorili, takže počkaj, ja ti to... Počkaj. Daj. Dám väčšie, lebo teraz to ide cítiť tú chuť. Na. Však to je zatiaľ, počkaj. Ešte nie. To je jedno. Čink, čink. Toto je lepší. Údený je lepší, takže odporúčavame vám. Ňam. Takže čaute ľudia. Ešte tu máme žuvačky, ale Aha. tie nejdeme ochutnávať. Lebo už sme také ochutnávali, ale nie je toto akože, hej, to videjka. No tak bude zase part, neviem, 5 asi. 5. Možno, že zase zajtra. Každý druhý deň to robíme, takže čaute. Čaute ľudia.